Takže dnes si ukážeme jednu z metód, pomocou ktorej môžete vyškalovať váš biznis. Na to, aby ste mohli škalovať váš biznis, potrebujete poznať jednotkovú ekonomiku vášho biznisu. To znamená, ako operuje ten váš biznis na základe každej jednej objednávky. No a čo to vlastne tá jednotková ekonomika je? Predstavte si akúkoľvek jednu objednávku vo vašom biznise. Táto jedna objednávka vám vlastne prinesie nejaký obrat, nejaké revenue. Môže to byť napríklad 100 eur. Od týchto 100 eur, od tohto obratu z tej jednej objednávky následne budeme odratávať jednotlivé náklady. Začneme s nákladmi na predaný tovar. Pokiaľ máte biznis, kde máte fyzický produkt, tak je to vlastne náklad na nákup toho tovaru alebo na výrobu toho tovaru. V našom príklade sme si určili, že to bude 40 eur. Budete ďalej platiť nejaké fixné náklady, povedzme minus 20 eur. Čo je podstatné uvedomiť si, je to, že to sú fixné náklady na jednu objednávku. Čiže ak máte náklad napríklad na váš sklad 1000 eur a máte 1000 objednávok za mesiac, tak fixný náklad na skladovanie na jednu objednávku bude v tom prípade 1 euro. Okrem fixných nákladov máme nejaké variabilné náklady, variable costs, napríklad minus 10 eur. Do variabilných nákladov spadá napríklad náklad na dopravu daného tovaru, náklad na zabalenie daného tovaru v tej danej jednej objednávke. A vlastne všetky náklady, ktoré sú spojené s tou danou jednou objednávkou. No a keď si odratáme vlastne koksy, fixné a variabilné náklady, ostáva ešte vlastne marketing, ktorý si napríklad môžeme určiť, že je tiež 10 eur na jednu objednávku. Marketing sa častokrát uvádza aj v rámci variabilných kostov, lebo v podstate marketing je variabilný náklad, tým, že ho vlastne viete meniť bez ohľadu na počet objednávok, tak je to variabilný náklad, ale ja marketing rád uvádzam ako separátnu položku, lebo častokrát je v každom biznise marketing veľmi významný náklad a je dôležité ho sledovať aj mimo všetkých ostatných variabilných nákladov. No a po odrataní vlastne všetkých týchto nákladov od vášho obratu z tejto jednej objednávky získavate nejaký zisk. V tomto prípade je to plus 20 eur. Takže 100 minus 40 minus 20 minus 10 minus 10 je 20 eur zisk. No a toto je vlastne jednotková ekonomika tohto konkrétneho biznisu, ktorý sme si uviedli vlastne ako príklad. No a čo je podstatné chápať je, že pri škalovaní potrebujete, aby táto jednotková ekonomika dávala zmysel. To znamená, že ak ja zvýšim napríklad náklady na marketing, aby som bol stále v zisku. Ak sa mi zvýšia napríklad fixné náklady, aby som bol v zisku. Takže cez jednotkovú ekonomiku si viete nastaviť biznis tak, aby bol škálovateľný. My si v našej komunite na platforme Skoll ukážeme, ako pracovať s tými jednotlivými prvkami tej jednotkovej ekonomiky a ako aj reálne škalovať biznis cez túto jednotkovú ekonomiku. Pridajte sa aj vy do našej komunity na Skoll, kde každý týždeň dávame zaujímavé tipy z oblasti marketingu a biznisu a poďme spoločne posunúť aj váš biznis alebo projekt, ktorý spravujete na ďalšiu úroveň. Odkaz na komunitu nájdete v popisku tohto videa.